Čo dnes máme v 1000 plus drobnostiach zadarmo? Klasika škatulky, knižky, malý kalendárik, keď niekto potrebuje ešte stále 117 hovorených rozprávok, parádny zoznam, škriatok a panička, dobré rozprávky, maľovánka, nikto neskôr. Stále tu máme tie čísla balónové a ešte zabalená batéria 476A 6V. No prosím. Tak sa môžete zastaviť. A pavúk nám tu pribudol. Pavúk pre nejaké dieťa. Môže si dať niekam na okno. Je to aj s takou písavkou. No. Tak niečo prineste, alebo